Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. Som v kapitole Abeceda 2. On je študent. Vin. Student. De vin. Kde je on? De vin. Kto oni? Kto sú oni? Áno, ona je študentka. Tak. Vona, studentka. Tak, ja študent. Áno, ja som študent. Vone studenty. Oni sú študenti. Vone studenty. Ja študentka. Ja som študentka. Ty študent. Ty si študent. Kde ona? Kde je ona? My študenti. My sme študenti. Kde študenti? Kde sú študenti? Ona študentka. Je ona študentka? Ona študentka. Je ona študentka? Kde oni? Kde sú oni? Kto je on? Kto? Vin. Kto sú oni? Kto? Vony. Perfektne.